ruke mám prvý dvojjadrový Android na našom trhu, LG Optimus 2X. A zaujímavý nie je len tým dvojjadrovým procesorom, ale aj priaznivou cenou, záznamom Full HD videí a HDMI konektorom v hornej stene. Kúpou štandardného kábla môžete tento telefón teda prepojiť s Full HD televízorom, alebo monitorom, alebo projektorom a prenášať obraz aj zvuk do externého zariadenia. Po pripojení slúchadiel alebo reproduktorov môže cez HDMI konektor automaticky vychádzať len obraz. Spracovanie telefónu je štandardné, ani dizajnom nejak extra neprekvapí, ale ani neurazí a použité materiály hodnotím pozitívne. Vypínač mohol byť predsa len na pravej strane hornej steny, pretože pravákov je väčšina a pri držaní v pravej ruke ho predsa len viac hľadám na druhej strane než je. Takisto by som uvítal spúšť fotoaparátu, aspoň jedno hardwareové tlačidlo pod displejom, ktoré by ho rozsvietilo pred odblokovaním, tak to musím stlačiť vypínač a posunúť prstom obraz smerom nahor. Práve vidno aj podsvietené 4 kapacitné tlačidlá.
aký bude mať úspech na trhu, predáva sa už istý čas, čaká sa na nový operačný systém 2.3, pretože aj v tejto testovanej vzorke je 2.2, predsa len 2.3 má nejaké lepšie veci navyše, ale celkovo by som ho po prihľadnutí na cenu ohodnotil ako veľmi dobrý Android, ktorý má nie veľmi veľa konkurentov. Tie vlákové lode konkurenčných výrobcov sú s cenami nad 500 eur, niektoré dokonca až veľmi vysoko nad 500 eur, a tak je LG Optimus 2X určite zaujímavým kúskom v našich predajniach.